respawnu, what the fuck? Shgana, ale dá nám tam, vieš, predátorov. No však hej, ale tak nevadí, ako náhodou, ja čo som hral, tak včera čo som hral teda sám, tak ono, normálne som hral s tom našom onom Platinum lobby a akož normálne mám pocit, že ešte mi aj hen to pomohlo, lebo som ich tak jebal jak nič. Ľuľ. Takže, okay. Mne to nevadí, že sme hen tak s tým lepšími hrali. Hello. Hello. Hello, Kitty. A čo ste hrali? Nejako Apex teraz. Bože. So, ale hneď ak som zbadal, že ono je, že magnetická resonancia, tak som vedel, že to je Janka. Hej, hej. Aj peši. Ale píče. Čo navrhujete? Á, nič. Ty nič, dobre. Už? Napríklad toto. Dobre. Alebo ostrovie. Asi radšej to Puerto. Á, dobre. Nechce sa mi plávať nazad. Pláva mora. Dobre. Tak sa utopím. Pardon. To ide do skladov a ten zvyšok, neviem. Mám moc špinavý monitor na to. No však aj ja. A keď som odčítal ten bordel, tak nikoho nevidím. Nikto to není. To je dobré. No by to bol. Do skladov ušli, aj na ostrov ušli. Nejakí ostrovníci. Tak. Kedy si to tam bol? To už bude na ostrov. To by si to skúšal, dobre. Ja AFK-rov jebe. Prečo sa to znamená prázdne miestnosti? Figáni ukradli. To ti ešte len nenačítalo, skús počkať. Im to tu nevylútujeme. No a ja som našiel 4 úziny zatiaľ. To je slušné. O. Do piče mňa nezobral ten batov, jebne ma. Ja tiež ešte nemám. Za toto schytá tento barák. Okej, tak dobre, to schytal. Kurva. Holy shit. To jeblo. Tak mu treba. Áno. Som ešte ani vestu nenašiel na piči. Ani ja. Jednotkovú. Nič moč.
Bez toho nemám ani ja. Ja už mám všetko, takmer. Okrem veľa vecí teda. Nerátam to, čo nemám, tak mám všetko. No, tak, presne tak. Presne tak. Jebe. Fúr jednotkové veci, ty kokot. No, hej, ako ostatné, hej, len túto vestu. Čo to má znamenať? Ja. Extended AR chcete? No. Mám tiež na darovanie, takže vyhadzujem. Bude chcieť niekto číp padu? Áno. To je dvojková vesta v tomto sklade. Bieda. Potvrdzuj. Je dvojková, a máš. Aj batoh je tu dvojkový v tom sklade. Aj vektor, na ktorý sa nebojú nájsť upgrade. Čo to je za vektor? Neviem, čo to je za loot. Boosty navyše nemáte? Mám 4. No, akože ani nejak moc nie. Ja 3 tiež. 4 boosty a hlavne žiadne attachmenty poriadne. Idám veľa boosty. A v podstate aj ísť môžeme. Jasne tak, čo viacej by ste mohli potrebovať. Všetko, čo nemáme, my majú tak... oni. Presne tak. Nie tak, ja nepotrebujem napríklad nič. Lul. Dobre. Ešte sme sa nenalútili, až polka ľudí je mŕtva. Sú len boti. Takže healy by to chcelo voľaké. Tu je SKS-ko v tomto sklade. Tri dvojkové batohy na sebe. Tri dvojkové batohy na sebe. Ja som povedal DMR-ko. Teraz keď odídem, tak ho nájdeme. Ja, toto je taký sklad batohov, jak tak pozerám. Mŕtvejch. Dobre, je tu až motorka. Tam na modrej je auto. Na modrej je sklad.
Shit. Počkaj, asi nám asi bolost. Piče. Je to cuca na batoch. Je, on má auto, aha, okej. Okay. Ja oh my myslel, god. Sme mohli ísť rovno do piče. Nemusel som dávať boosty, akože, díky, no. Tam šmíka nejak tá cesta, počím, no. Mrzlo večer. Nie, to nejde do kopca. Tu máš lietadlo. Inými slovami, zabi sa. Chce sme si to jeden na to. Nechoď. Môžeš si vybrať. Tam už nikto nebude. Ak sa ide cez mesto, drž sa blízo. Ej, ej. Sme na ceste. Ešte ne. Oh my god. Oh shit, oh. Oj, jo, Hit. Vypočítané, presne. Nikto nedošiel, bojme. Aspoň nás netrafia, alebo sa smejú. Musíme riskovať, mohli sme asi cez mesto fakt. Pípa batoh. Aj mne o chvíľku už. Oh my god, bez kliči to je. To už je ďalšia, no. Cestujeme. No áno. Aj, aj iba to pošol. No, ešte aj cez pekádo musím ísť, nájsť. Okay. Držíme palce. Ďakujem. Tam akurát jeblo vedľa červenú, tak to nemám kade obiť moc. Oh! Pračka. To piť tam. Dúfam, že ma trafí bomba, to je úplne skvelá. Holy fuck, dojdeme tam vôbec. Neviem, čo je motorka, keď tak. Som pozeral na mapu, bola tá motorka? Hej, tu je pri ceste. Ide vpredu? Na stovku, cca. Čiže musím sa boostnúť, lebo už nemám. Ešte ma to ťahá aj ona, vedľa haciendy, no, úžasná. To volá ako obísť. Mám taký pocit, že sa stretneme až v ďalšej hre. No asi. No však ty už si v zóne dávno. Hej, lenže keď na niekoho narazím sám a hráme skvady, tak to bude vieš čo. Vyjebeš celý tým. Tak to budú 4 fragy. S tou výbavou, čo mám, tak asi ani moc nie. Sa mi tiež moc nechce ísť.
Nice. Ďakujem. Easy. Ujebal pred nosom, no? Ja keď to ešte môžem, ne? Tu máš. Na miničko. Asi. Tam nedostrelím. Dobre, vyhadzujem tu chickpadu, zadnú pičovinu. Shootingy. Pozri sa, aká je zóna, koľko žije ľudí. Fuck. Čo sa im stalo všetkým? Vyjebala ich zóna. Poď, Gabo, môžeš. Počkaj, vidím na stovke týpka jedného. 50. Vlastne. Si him. Nemá tam nic koveru. Teraz kilečko. Jo, vidím. Jo. Zbadal. Vidím ho za stromom, ho tam. Zbadal nás, tuším, že. Asi nie. Bije vzduch. Poseral, no. To tak. Keď vidie, drop, za nami je drop. Za nami je drop, hej. Môžeme ho zabiť teraz. Je na otvorenom. Pome. Tam tu je motorka pre ten drop. Zašiel. No, za kopec. Vybajte pre ten drop, keď chcete, ale... Pôjde hore na kopec asi, takže... Dovaj, dovaj. Prečo idete dvaja, ty vole? Dobre zdalo, tam utek na spol. Sa mi dobre zdalo, že utekal niekto. Čo? Giličko ma. Nedá sa trafiť, bohužiaľ. Nech mu bude prískať. Bože by nie. Kokot skurvený. Sorry, batok si zoberem. Ber. Idem po povoz. Lebo som zachytil nejaký pixel hýbať sa, on je napravo, ale že to asi len pičovina nejaká. Ja som sa tam prejistil, to vôbec nechal. Reku, že keby dovedu, že vysto na debu najprv, že sme na streche ako proti. Tak ale nás musel vidieť, ty vola. Počuť hlavne. Keď bol sám, tak na čo by strieľal do troch. Mňa by zaujímalo, kam zmizol henten, čo bežal za kopec. Ten môže byť už nad nami. To pozerám, ale nič tam nevidím. Motorka ide na 140-ke. Už je na 120-ke, na 100-ke pomaly. Ot, túva. Au.
fuck? Ty si ma trafil? Nie, však len veď nevidel si, po tebe strieľal. Ja neviem, kde zastavil, ja som prestal pozerať. Aha. Počkaj, zazadu niekto si zdrahaj chodová. To je z Wateru. No. On ťa vidí? Asi hej, očividne. Kde je niekde vľavo viac? Išiel by doľava niekde, už je na NEčku. Aha, už ho počujem. Jak mu počuješ, no. A už sa vráca doprava. Nad nami. Zastavil. Ideme trošku do kríža, nech ho máme potom. Ja ho nevidím. Na 60 je. Asi 100 metre od nás. Jak je značka CCA? Pozor, ani ten odzadu nechťa. Myslím, že asi po ňom kúrujú, ne? Hej. Neviem, lebo po mne to nebolo. Aha, tak asi hej. No, niekoho zeťal po tých troch ranách. Aha. Tak ja som mu jebol šišku, tak možno sa nestihol hýlnuť. Mhm, tak typujem, že asi je dole. Ja idem. Piči, minúta 30 musíme ísť. Je tu smoke. No to ešte henten stihol vyhodiť. Je tý neskonal. Konal. Krabičku nevidím. Ale strieľali po ňom asi, hej. Dobre, musíme im ísť naproti, to je super. Nevidím, ty. Niekde hore musí byť, ty vole. No vidím, to chcem si mohol odjebať, ty vole. Tu je veď krabica. Tu je krabica, hej. Oho. Ty vieš, keď tam bol kompenzátor. No tak to vidím na boost a dovidenia. Máme čo robiť. Jo. Pozeral som stále 330. Aha, vidím. Myslím, že schytal. Je hore niekde? Hey, 330 na skale, bol, hej. Presne. No tuto keď budeme správa, možno nás neuvidí. A možno, hej. Trochu za to stál. Dostal, stiahol. Aj úplne hore na kopčeku, je tam hey, strom. Dostal. Stiahol. Ide. No to je štvorka, ty kokot. Už bude nakladať, ne? Už asi dal boosta. Ja vidíte hen tak, ja to obchádzam. Neviem, ako to ísť do piči. Moc sa to obchádzať nedá, no. Musíte tie dvakrát kúpiť do piči a umrieť na zóne. Nice. Okej. Okay. Ja som dostal asist, okej. Okay. Wow. Pol hodine. Ja som ho len vtedy trafil, ale to bolo 30 sekúnd dozadu, tak nechápem. Utíkej, Foreste. Ja mám ešte battle. A on bol štek. Sám teda? Neboli dva? Nebol, už ma niekto trafil. Ja, on bol sám, hej. No, prečo zas do mňa, kurva? Lebo si hore. Ľudí riešia. Čo tam je? Vater, nie vater. Skúsme asi tie domy zrovna, kým sa oni jebú. Keď tam dojdú, oni už sme piči asi. Nalavo smoky, týpek. Počuješ niečo? Nie, teba som počul. A
ešte som bol ďaleko, oni by nemali. Nevidím nikého. To znamená, že nebude kempiť v dome. Tak tí, čo zostali takí, že sám jeden, tak tí budú čupeť. Až. No vidím, neho dvoch vidím. Tuto poďte, skúsime ich odjebať. Troch, 2, 7, 5 sú traja. Jeden sa nehýbe. Lahal? Dokončený len. Aha. Ne, obi dvoch sa dokončil, že ste nokli. Jeden bežal za kopec a má hity. Jeden posledný útok. Na 310 nebol jeden. Dosť ďaleko. 5 sekúnd. No piče. Je tu first date. Ja chcem. First aidy mám, boosty nemám. Full cover chcem radšej v tejto zóne volať. To tu nebude, myslím, že? To piče, to je úžasné. Pred nami by mal byť ten jeden týpek, čo si ho tam videl, ne? Tak Boh vidie, možno aj pri tých budovách. Hovoril si 310, tak to je pred nami. Však ale pred pol hodinou. Ešte stále môže dojsť tuto z dola, alebo tak. Pozerám, ale nevidím zatiaľ. Tak. Pozrieť pre istotu. Takže dvaja žijú nejak. Hen tam. No však tam nalevo. No dva. Ja či počkaj, nech to bol hen ten jeden z nich. Tak jeden je nalevo a druhý nevíme. Myslím, že okolo tej búdy sa bude šaškovať. Dobre, tu to nevidím. Môže ešte dole v búde byť, tá je v zóne, ale... Ja to nevidím. Môže byť aj tak debilne pod kopcem, že ho akurát nevidno. Počkaj. Neviem, či som ho nevidel. Hej, 240, vidím giličko. No zastav. Píče, do skaly mi to jeblo. Mne sa zrovna pohol, ak som vystrelil. Ja sa premiesním. Na ktorú stranu bežal? Neviem. Lahol. Oh, pred tebou, Richardu, že? Na boku vidím, tejto skaly. Vidím. Nice. No to nebol. Takže aj druhý tam bude, lebo len oknutý je. Au, kokot. Je tam, pribude. Tuto je 230. Na ľavo od bude. Sorry, to som zle videl. Nezle viď. Je pred búdou, ale... na ľavo. Nice. Okay. Easy. Nemiť som dal asi tak nejak. Koľko? 1500. Mi sa tiež zdá, že tak nejak. Za tie 2 kily, čo dokopy máme. Mm-hmm. 1500, presne jak som povedal.